Martin, napokon nebudeš môcť z dôvodu zranenia nastúpiť za Slovensko v olympijskej kvalifikácii. Ako sa to vyvíjalo teda v posledných hodinách a dňoch? Ako som spomínal už pred zrazom, že nie som úplne 100% a musím si to všetko vyskúšať, ako sa budem cítiť, tak uzavreli sme to z takého hľadiska, že bude lepšie, keď si dám ešte oddych a nie som úplne pripravený na to hrať teda tú plnú záťaž zápasovú a je mi to naozaj veľmi ľúto, lebo som hrať chcel ísť a je to škoda, predsa len chcel som pomôcť chalanom, ale na druhú stranu sa musím pozerať aj do budúcna. Tá sezóna je naozaj dlhá, náročná a chcem si to radšej poriadne doliečiť, ako celú sezónu sa s tým naťahovať a mať s tým problémy. Je to škoda aj z toho hľadiska, že je to prakticky druhá kvalifikácia, ktorá ti ujde, takisto aj pred 3 rokmi v auguste 2021 si nemohol hrať? Áno, samozrejme, že ma to veľmi mrzí, ale hovorím, vždy keď mám možnosť, ja som dostatočne zdravý a viem pomôcť reprezentácii, tak vždy sa zúčastním. Takisto to bolo aj teraz, chcel som prísť, vyskúšal som to prvých pár dní na tých tréningoch, ale bohužiaľ toto si myslím, že je momentálne lepšie rozhodnutie. A pevne verím, že či už na majstrovstvách alebo na olympiáde sa zúčastním. Podporíš chlapcov aspoň z hľadiska, alebo teda priamou účasťou na tých zápasoch? Určite by som chcel, chystám sa na ten prvý zápas, určite by som sa chcel pozrieť, jak to chalanom ide a podporil ich a pevne verím, že to úplne zvládnu aj bezo mňa.